predchádzajúcej časti sme sa s Peťom Gecikom rozprávali o tom, ako si objednať multimediálny systém cez internet. Prejdeme do druhého levelu. Čo povieš? Objednám si to, vyplatím to, mám to doma. Vyzerá to takto, čo s tým? No, v prvom rade vždy musí človek už skôr než objednáva zistiť, či to zariadenie bude pasovať do jeho auta. Pokiaľ pasuje, tak samozrejme všetko by malo byť na poriadku. S tým, že samozrejme tá montáž je pre zručnejšieho človeka je to veľmi jednoduché, zvládne to naozaj človek, ktorý trošku... Môžeme si to otočiť, ako to vyzerá teda zozadu? Ja zoberiem to takto. Vlastne zozadu to vyzerá klasicky zariadenie takto. Toto je napríklad strašne veľký rozdiel, pri ktorom si môžete aj všimnúť, či ste náhodou nekúpili naozaj fake nejaký alebo nejakú naozaj náhražku kvalitného zariadenia, pretože pokiaľ vaše zariadenie má kvalitný zadok, toto je veľmi dôležité, aby to nebol len plech, ale aby to bola naozaj takáto zliatina, ktorá je vlastne zároveň chladičom toho zariadenia, pretože potrebuje chladenie. Čiže ja už keď to držím v ruke, tak ja už viem zistiť teda, či to je, presne, či to má povedzme nejakú váhu alebo... Tak. Toto oplechovanie celého toho zariadenia je veľmi mäkké, toto nestlačíte. To je pevné, hej. Ale nekvalitné zariadenia sú také, že naozaj to je obyčajný jemný plech, ktorý sa vám normálne pod rukami prehýňa, keď to stlačíte. A hlavne táto zadná chladiaca časť, ktorá je naozaj veľmi dôležitá, tam nie je. Je to takisto len plech a tým pádom to samotné zariadenie nemá čo chladiť. Ľudia sa veľmi často nechajú zvábiť cenou. Nízkou cenou povedia, tam to stojí 500 eur a tam to stojí len 300, kúpiť si to u toho za tých 300. Lenže väčšinou tá nízka cena vždy má aj svoj dôvod. Človeku funguje to rádio niekedy 2 týždne, niekedy 2 mesiace, niekedy pol roka a môže mu pokaziť. Čiže lepšie je zainvestovať, kúpiť to dajme tomu za 600 eur, ale vydrží mi to rok, 2, 3, dlhšie ako za 300 a vydrží mi to deň, 2. Ako sa hovorí, nie je Čína ako Čína. To je takisto, ak to kúpite v obchode, nie je obuv ako obuv, nie je odevy ako odevy, vždy sa nájdú aj kvalitné. Nie je značka ako značka. Tak, presne. Prejdime ďalej. Mám to už doma, mám to namontované v aute, čo s tým? Treba to nejak špeciálne nastavovať? Pokiaľ nahrádzate také rádio, takýmto rádiom, tie rádia sú dodované s takzvaným kambusom, to je takéto malé zariadenie, ktoré... Áno, to nevyhadzovať, pritom to nie je zápalková škatulka, nič podobné. Je to kambus, ktorý vlastne sa dopája ku káblom, je to všetko napojené tak, že nemusí človek hádať, že kam to má ísť, všetko je k tomu. Zabezpečuje to, aby vám tá nová multimediálna jednotka plne spolupracovala s palivným počítačom a s riadiacou jednotkou automobilu. Je ťažké to ovládať, pretože multimediálny systém má teda veľmi veľa funkcií, viem na ňom veľa vecí pozerať, počúvať. Jasné. Je to ťažké ovládať? Po väčšine to základné menu na tých zariadeniach je vždy veľmi jednoduché, sú to obyčajné piktogramy, na ktorých človek nepotrebuje ovládať cudzú reč, pokiaľ sa náhodou to zariadenie nie je lokalizované do daného jazyka. Nie je to v mnohých prípadoch problém, pretože naozaj... Vidím podľa obrázkov, keď tam mám notu, tak viem, že to je... Presne, že je to hudba, keď tam je USB kľúč a potom je napísané USB, tak človek na to nepotrebuje vedieť angličtinu. Nie vždy nosíme so sebou CDčka, nie vždy si zoberiem z domu USB kľúč, kde mám nejakú hudbu, filmy. Môžem si ich tam nahrať a už si iba naťukám, ktorý film, seriál chcem pozerať, hudbu počúvať. Jasné, jedna z funkcií týchto kvalitných rádií aj virtuálny CD menič, kde teraz si človek naozaj môže prepínať medzi jednotlivými CD-čkami skopírovanými vnútri. Pozor, ide o CD-čka zvukové, to znamená, nejde o MP3 a tak ďalej, pretože tie samé o sebe majú dosť veľkú kapacitu, na jedno CD-čko sa zmestí kvantum MP3. Každé zariadenie má 2 vstupy na SD karty. Jeden vstup je vyložený určený na vstup pre SD kartu s GPS softverom a druhý vstup je vždy určený na SD kartu, na ktorom sú buď fotografie, hudba, filmy, MP3, DivXy a tak ďalej. Do neho sa dá pripojiť aj USB kľúč. V dnešnej dobe už máme veľa zadných opierok, kde už máme aj obrazovky. Dá sa to nejak spáriť? Áno. Každé jedno zariadenie z tých kvalitnejších má už tzv. Funkciu Dual Zone. Napríklad ja, keď mám toto, pozerám sa vlastne na mapu, hej, mám tam GPS, tak vzadu moje deti môžu pozerať pokojne nejaký film. Áno. Môžu pozerať DVDčko, ktoré ide priamo z tohto zariadenia a signál z toho DVDčka aj so zvukom ide do zadného monitoru a vám tu nezávisle od toho ide navigácia napríklad. Myslím, že sme sa porozprávali o všetkom dôležitom. Ja ti na teraz ďakujem pekne a my sa podľa mňa s multimediálnymi systémami ešte stretneme.